V Žarnovici už zhruba 2 mesiace funguje v areáli bývalej preglejky tepelná elektráreň. Od samého začiatku sprevádzali už pri nejakých testoch, alebo teda pri výstavbe sprevádzali nejaké problémy túto elektráreň, teda elektráreň versus občania s nejakými testami, s nejakou hlučnosťou a samozrejme teraz dokonca sa ľudia obávajú nejakej prašnosti alebo teda zadymenia. Preto by ma teda zaujímalo, poďme po poriadku, čo sa týka tej hlučnosti, keď ste pred dvomi mesiacmi, pred tromi testovali tu nejaké bezpečnostné veci, kde tu bol niekoľko dní hluk veľmi veľký teda, tak ako ste a či ste vôbec vyriešili túto vec, či sa toto, myslím táto nadmerná hlučnosť, nebude vo vašej elektrárni opakovať? V rámci 72-hodinového testu bola elektrárne skúšaná na rôzne stavy a došlo k tomu, že systém, ktorý tu bol navrhnutý, nebol dobre konštruovaný s tým, že dochádzalo k nadmernej hlučnosti. Na základe toho bol zakúpený špeciálny tlmič zvuku od firmy Glaunach a bol nainštalovaný a zapojený do systému tak, aby spĺňal svoju funkciu. Znamená, že aby tlmil ten zvuk, pokiaľ dojde nejakým neočakávaným situáciám v rámci tlaku. A tie neočakávané situácie, čo pod tým si máme predstaviť, je to niečo, čo býva často, raz za mesiac, alebo sú to vyslovene havarijné stavy, kedy? V rámci toho testu sa skúšali rôzne veci, ktoré by mohli nastať v krízových situáciách, preto to sa stávalo častejšie. Ale počas prevádzky, ktorá je bežná ako teraz, tak je to, dá sa povedať, skôr len vo výnimočných situáciách. Dobre, zoberme teda hypoteticky, že by sa niečo stalo, že by začala tá para unikať a do akej miery ste to tým pádom s tým filtrom alebo teda odhlučnili? Ten tlmič, jednoducho tlmí zvuk, ktorý by bol vypustený cez potrubie, ktoré je nechránené, voči tomu, dá sa povedať, nadmernému zvuku. No a jednoducho, keď človek príde vedľa, postaví sa k tomu tlmiču, tak sa môže rozprávať. Aha, čiže už je to tak odhlučnené, že doslova ako nemá nikto šancu tu z okolitých domov to počuť, hej? Tak. Jednoducho, keď dojde k tej situácii, tak pokiaľ by sa niekto postavil na hlavnú cestu, tak nevie rozoznať, že či ten tlmič je. Či to beží teda, či to beží cez ten tlmič, alebo je to bežná prevádzka. Uh-huh. Čiže tento problém by už teda mal byť vyriešený a teda už by sa nemal opakovať to, Tento problém sme vyriešili týmto spôsobom. Dobre, druhý problém, dá sa povedať súčasný problém, keď sa ľudia z okolitých domov a z okolitých ulic pozrú sem zvonku na vašu elektráreň, môžeme to nazvať aj z inej strany ako spalovňu, za chvíľku sa k tomu dostaneme, vidia, že sa tu trvalé teda dymy z rôznych a z veľa komínov. A samozrejme obávajú sa prašnosti, obávajú sa znečistenia životného prostredia, predsa vzdušnou čiarou je to len pár desiatok, stovák metrov od ich obydlí. Takže čo vypúšťate do ovzdušia? Do ovzdušia vypúšťame spaliny z kotla, ktoré, dá sa povedať, obsahujú pary vody vo väčšej miere, to znamená, že z komína nastúpa para. No je niekoľko komínov, som si všimol, aj také vyššie, aj také širšie. A to všetko sa rozprávame o pare? Nevypúšťate, preto sa tu spalujete niečo, nevypúšťate bežný dym? Je púšťaný aj bežný dym, ale vo väčšej miere obsahuje práve túto paru, ten dym. Máme jeden komín, cez ktorý sa vypúšťa táto para. Samozrejme, že máme systém cyklónov, kde sa uchytávajú pevné častice, ktoré by unikali do ovzdušia. Je to monitorované. Musí to byť monitorované akreditovanou firmou. A tie ostatné, ktoré sa nachádzajú na hale chladenia, prakticky to je odpar vody, ktorá sa používa na chladenie a je to voda z hronu. Mm-hmm. Čiže no to po tejto stránke áno, rozumiem, ale spalujete tu, dostaneme sa za chvíľku štiepku, teda pálite drevo. Dobre som to pochopil, že vlastne tie spaliny, ktoré vznikajú, vy preháňate cez nejaké filtre a von sa už dostáva vyslovene len neškodná para, tak? Systém je tak navrhnutý, že spaliny, ktoré vychádzajú z kotla, sú využívané ešte na sušenie, dodatočné dosušenie tej štiepky, prechádzajú cez
vrstvu štiepky, ktorá je použitá alebo slúži ešte aj ako filter pred ďalším úletom. A sušia túto štiepku, čo odoberajú vodu a dá sa povedať, obohacujú sa vo forme tejto páry, keď prechádzajú cez tie spaliny, keď prechádzajú cez tú vrstvu tej štiepky. Čiže a nič iné, myslím, iný ďalší vedľajší produkt tu nevzniká. Ďalší iný produkt tu nejaký nevzniká, neviem, čo si mal na mysli, že... No nejaký, samozrejme, nejaký nebezpečný produkt, nejaké odpadové kvapaliny, odpadové páry, Odpadové páry žiadne, je to normálna elektráreň, ktorá používa párny kotol, z ktorého je produkovaný popol, ako v každej domácnosti a samozrejme, že popolček, čo sa zachytáva na cyklónoch. Ja som to tu spomenul, ale spýtam sa ešte raz, čím vlastne kúrite pod kotle? Čo je surovinou? Máme jeden párny kotol, výkone 40 tón, pári v maximálnom výkone a kúrime drevenou štiepkou. Len? Drevenou štiepkou a domiešavame medzi to ešte pelety slamené. Čiže všetko hovoríme o nejakom biologickom kúrení, hej? Je to čisto biologické kúrenie a tejto elektrárni, respektíve v tomto párnom kotli, nie je možné ničím iným kúriť. Nie je možné po akej stránke? Po technologickej, technickej? Ale... Aj po technologickej a po technickej stránke niečo tam momentálne do toho kotla dostať sa nedá, niečo iné. A po hľadiska ďalšieho ten kotol by nebol schopný prevádzky. No lebo samozrejme sme na Slovensku, vieme ako to býva, že je to postavené niečo a na takomto báze, ale vždy sa tam dá prihodiť aj niečo iné a to je to, čo sa ľudia obávajú, že sa tu prípadne spaľujú aj iné veci, ktoré samozrejme potom by znečisťovali ovzdušie, preto sa pýtam takto, že čím kúrite a ako je to zabezpečené, že či sa to dá vôbec tam niečo dodatočne prihodiť? Jednoducho nedá. Nedá, technologicky. Nedá. Pán Kruča, vy ste ako jeden z dodávateľov časti technológií, ale to je najdôležitejšie, čo sa v tomto prípade, o čo sa rozprávame a o čo sa teda naši diváci pýtali, čo sa týka tejto elektrárne. Vy ste dodali sem technológiu, čo sa týka kotlov a moja otázka by teda znela, že či sa dá, keby oni chceli zneužiť, v podstate tak toto nazvem, zneužiť alebo teda kúriť do toho kotla niečím iným. Teda spaľovať tam, ja neviem, komunálny odpad alebo niečo. Je to technologicky možné? Spalovat, tento kotel je určen pro spalování dřevěn, čisté dřevěné štěpky s malou přísadou peletek se slámy. Žádné jiné palivo tady spalovat nelze, protože pak by se nedosáhly přísné místní limity, které jsou stanoveny jak slovenskou vládou, tak jsou stanoveny v jiných zemích, protože tyto kotele jsme stavili také v České republice a v Německu a vždy jsme splnili tyto přísné místní limity. Takže já můžu říct, že toto krásné údolí, tato krajina opravdu není zatěžovaná žádnými emisními vlivy, které by některé elektrárny spalující uhlí mohly způsobit. Takže zatížení tady této krásné přírody je mnohem menší než od vozidel, které projíždí tady po hlavní silnici směrem na střední Slovensko. A čo je to za technológia? Je to tá špička? Spalování je na roštu. My používáme pro všechny projekty americký rošt od firmy DET, která je předním světovým dodavatelem a výrobcem takové spalovací technologie. Takže podle požadavků, které máme právě na kvalitu, musíme volit tady tuhle technologii. Čiže keď si to tak zhrnieme, že keby aj chceli, tak technicky sa to nedá, ale dá sa povedať, že išli by sami proti sebe, pretože by si tú výrobu v podstate, ja neviem, zaniesli by kotol alebo niečo obdobné, hej? Přesne tak. Ten kotel je určený pro spalování čisté dřevní štěpky a jakékoliv jiné spalování by způsobilo nánosy, anebo bychom překračovali emisní hodnoty, které jsou trvale sledované úřady. Už keď som tu, tak sa spýtam tak vo všeobecnosti na túto firmu. Hovorili sme, že fungujete 2 mesiace. Povedali sme, že je to elektráreň, takže čo je, koľko ľudia tu zhruba pracujú a čo je vašim produktom a kde to dodávate a tak ďalej. Také všeobecné informácie ešte na záver by som rád. Ten cyklus je skonštruovaný tak, že máme tu
párny kotol, ktorý nám vyrobí páru, ktorá nám poháňa párnu turbínu, ktorá nám cez generátor vyrobí elektrickú energiu, ktorú dodávame do distribučnej siete. Čiže bežnej siete, ktorú používajú aj občania v Žarnovici. A koľko tu teda pracujete? Momentálne tu pracuje 15 ľudí. A v nepretržitej prevádzke. Aha, 24 hodín. 24 hodín. A sú to percentuálne možno miestni ľudia? Zamestnanci teda bežní? Zaujímavá ma to po tej stránke zamestnanosti momentálne, samozrejme, už to nič nemá spoločné s tým tak problém. Dá sa povedať, že nejaká štvrtina tých ľudí je zo Žarnovice. A sú to vyslovene také funkcie tu, také odborné? Alebo má niekto ešte šancu sa sem dostať aj keď nemá elektrotechnické alebo iné vzdelanie tohoto druhu? Momentálne dá sa povedať, že stav u nás je naplnený, pokiaľ by nedošlo k nejakému ďalšiemu rozširovaniu v budúcnosti. Teraz priestor nevidím v tom, že by sme aktuálne potrebovali ešte niekoho. A keď potrebujete, tak sú to vyslovene odborné funkcie, hej? Skôr, keď niekoho potrebujem, tak sú to odborné funkcie. Silnoprúdar, elektrotechnicky zameraný odbor. Dobre, takže pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ďakujem aj za rozhovor.